Čaute, vítajte pri mojom videu. Dnes si ukážeme trik čítanie v zmysle. No a na tento trik budete potrebovať dobrovoľníka, či už si vyberiete spolužiaka, kamaráta, kohokoľvek. Takže poďme na to. Môžete ukázať dobrovoľníkovi, že máte obyčajné hracie karty, hej, úplne obyčajné. No a vyberieme si 11 kariet. 11 rôznych kariet. Teraz požiadame dobrovoľníka, aby ľubovoľný počet kariet z tejto strany presunul sem, ale každú kartu len raz. Môžeme sa otočiť alebo si zakryť oči. Máš? Takže teraz mysli na počet kariet. Boli to dve karty? Áno.